slušných straníckych lokajov a nás, občanov tejto krajiny, ktorej by ste mali slúžiť s tými najčestnejšími úmyslami, chcete použiť ako nesvojprávne, slabomyselné a hlúpe publikum. Ale už toho bolo dosť! Není to tak dávno, není to ani včera, zastrelený reportér a dneska nikto neví jména. Chlap a žena, popravená za partnera, co strkal nos tam, kam nemá. Viník žádný, dvě úkladné vraždy, otisky stopy pod saberu od všade aj z dlažby. Snažá sa najít aspoň stopu po ten, kdo chcel vraždit. Zamilovaný párek, hvízdečku másky. Média, které sa nemýlá, nám vyprávia, že hledajú a snažá sa nevím jak vypátrat neznámého strelca za pijáka, verejne ho vylákat. Po úsudku a všelijakých nápadoch za Slovensko otrása v základoch, pátrajú na prázdno, v ľuďoch je strašná zlosť. Zapalujú svíčky, nosá kytice na hrob, zrazu ticho, nic nevyprávia nikto. Nikoho nenapadá, že kto mohol držať pištom. Jediní politici si radši zmienili místo odstúpením z funkcií, môžeš hádať, ale víš proč. Obyčajný chalán, ktorý chodil do roboty, písam referáty, články, nikto neví, co to fotím. Na stopie niekomu, kto nechce ukázať svoj profil, info a dôkaze proti vytvárajú motív nevyriešenej vraždy. Dva ľudia spolu už navždy čekajú spravedlivosť, no nevidia náznak pravdy. Prípad na bode mrazu bezbraný a plný hanby, nemajú len teóriu, že kto by ich mohol zabiť. Jaká je cena za život, dvoch mladých ľudí zabilo, riešenie problému druhých, sami sa dali na milosť. Povedz mi, čo sa skazilo, porušili to pravidlo, rýbať sa súkromí druhých, taká je cena za život. Jaká je cena za život, dvoch mladých ľudí zabilo, riešenie problému druhých, sami sa dali na milosť. Povedz mi, čo sa skazilo, porušili to pravidlo, rýbať sa súkromí druhých, taká je cena za život. Odmena milión euro, miela zaplatiť meno, meno neznámého, co zmizel jak démon, terno, nikto nemá v nikém viernosť. Bezmoc, strach opustí domov cez noc. Stojí to, vraždol kto ví kto. Pátraní pokračuje, robia všetko pro tých dvoch, ktorých si povolal Boh. Slovensko plače a moc by chceli zmeniť tú noc, no už to je minulosť. Počasy majú konečne stopu, konečne posun, konečne aspoň o pár kroků. Vyšetrovaní vražd, ktoré sa nedali stopnúť. Opum, osmej vidíš v novinách fotku pachatelů, točených na kameru, súdených za popravení mladého páru za pár sekúnd. Ľuďoch ostala nechuť, ostali pocity stresu, neznesú to, že už nejsú bezpečí z tohoto desu. A rany, rany sa zahoja neskôr, za ruku drží chlap ženskú, spolu sa k nebe sám nesú, ťažko sa vyprávia nesmúť, keď sa nezobudia ze snu, spolu na vieky vieku spoločnú cestu. Jaká je cena za život, dvoch mladých ľudí zabilo, riešenie problému druhých, sami sa dali na milosť. Povedz mi, čo sa skazilo, porušili to pravidlo, rýbať sa súkromí druhých, taká je cena za život. Jaká je cena za život, dvoch mladých ľudí zabilo, riešenie problému druhých, sami sa dali na milosť. Povedz mi, čo sa skazilo, porušili to pravidlo, rýbať sa súkromí druhých, taká je cena za život. Sme spolu s vami a musíme to dotiahnuť do víťazného konca. A z tohto miesta vám sľubujeme, že vydržíme. Yeah!